Ahoj, ja vás zdravím, tu je Adam a zdravím vás pri mojich prvých let's playoch, ktoré som sa rozhodol natočiť. Tieto let's playe budú, dúfam, že budú vychádzať, tak ako majú. Takže jednoducho to bude srandovné. Takže pomenujeme si svet, ja si ho pomenujem YouTube, nastavenie sveta, či ty chcem mať, lebo som lama a budú sa o tom budúcu si tiež zabijú. Sveta normálne, čakám toto nechcem, veľké balóny, ale to tiež je usilnený. A v zábavu vyžaduje svalnatý počítač. Čože? To čo je? To sa dokedy musím pozrieť. Set chcem náhodný, to budeme vytvoriť. Vytvára sa teda. Oh yeah. Oh yeah. My to ideme. Obšup rýchlo. Je to. Nech to nie je zimný biom. To tiež nie je najlepší. Či? No bože, to sú lagy, načítaj sa rýchlo, prosím to. No, čo máme v bonusovej čestke? Samé sekery. To akože fakt. Že, ahoj Adam, takže tu som ti dal čestky a do čestky som ti dal sekerky, narúbaj si na ostatok. Fakt potešujúce, ale ako sa zídu. Je to svička. Takže, toto si zaberem. Wow, ak dovolíte. Bože, lagy. Ešte toto si zaberem. Wow. Zoberiem si taktiež aj toto. Tak, a myslím, že môžeme ísť. Budeme putovať. Čiže... Aha, dostal som nový úspech. Jej. Takže by som teraz trošku poputoval. Čakať, ktoré to bolo? Táto. Presne. Toto som chcel, kde som teraz? Ja som v tajge. Nie. Počkaj, ten je vysoký. Ten nevyzerá špatne, ale ja si vezmem tento. Takže sa nám vytvoril celkom fakt zaujímavý svet. Tento som nečakal. Čakal som nejakú púšť, alebo niečo podobné. Jej, získali sme drevo, máme nový enchant. Či nie enchant, ale nové dobrodružstvo. A myslím, že ďalšie bude získanie tohto. Chápeme sa. Vyrobenie crafting table. Všetky? Mám 6. No tak. No super. More. Či rieka, či dáča, na jedno z toho to už bude. Ale lagy sú to neskutočné. Takže čo mám taký počítač? Neviem, že to je počítačom, alebo to je tým generovaním sveta. No, posledný. Tak, dobré. Použijeme moju metódu. Tak som to zase nechcel. Ale zase nie je zle. Len teraz dolu. Len tá tá hudba je trošku hlasná. Teda takto. No, pomohlo, ale nevadí. Berem. A chcel by to ešte nejaké živočichy nájsť.
Takže našli sme prvú jaskyňu a kašlem na ňu. Popravde. Takže teraz ma bude zaujímať niečo úplne iné a to... Presne toto. No. Presne toto je jasné, nový onen. Dobre, tak sem. A... Aha, jasné. Takže si mi to pripomenul. Pretože budem potrebovať styky. Trepem, budem potrebovať meč. Jak si mi to meč? Nie, bože, ja to chcem takto. Tak. Jeden sem. Jo, tak je meč. Taký krásný drevený meč. No a nový enchant, bože, mňa to štve. Začína ma to štvať. Ne. To urobíme takto. Vyrobím 2, lebo sa poznám. Tak a to je všetko, teba si berám. Teraz zaputujeme ďalej a vidím tu more. A ak som sa narodil na ostrove, že môjim jediným útočišťom je tajga, to ma to riadne naštvalo. Nenávidím tajgu. Je tu nič iné, len stromy. Ale čo sme znova našli. Tentokrát to asi nenechám. Dobre, tak to nechám. A samozrejme, podľa mňa hrajem na písmo. A nie, úplne normálne. Dobre, tak to nič. Pretože sa tu trošku nič nechce spawnovať. A štve ma to, tam je prosím. Nič sa tu nespawnuje a štve ma to. To nestavili? Nie. Len nevygenerované veci. Jo, prašeta. Čo sa neozývate? Jo, ty kokos. Pomáha. Mám ťa. Jo, mám ho. Takže nevidím mne meso. Nie. Máme. Iškus medikus. Hop. Jo. Spíše. Mám ťa. Á, bože, ty pilné lagy. Sa na mňa pekne pozeral a ja som ho chladnokrvne zabil. Pane Bože, von z tajgy, prosím. A teraz... kravičky. Ale na to budem potrebovať viacej úderov, to svoje podstate rýchlejšie. No tak. To bych chcel, aby boli vo vode. Viete čo? Parami. Wow, to je rýchlo. Na mnou nenavidené lagy je trošku rýchlo, takže to necháme. Holčičky, je vás veľa, ale máte totálne šťastie, že mi to tak laguje. Jo, to som mal. Toto to už je. Kravobraha, jej. A už tu vidím ovce, to je dobré znamenie, no tak nič, preriekol som sa. Ale sú tu inakšie... Znamenie, že ideme do čungu, no to je dobré, super. Ovca, potrebujem tvoju vodu. Nie, toto nesmú... Tu sú tie dvochté stromy, nie. Tu sú tie dvochté stromy.
Ten tmavý biom. Ten tmavý biom. Ešte zoberiem do istotu jednu bielu, ale musím prejsť stane, čo absolútne nechcem. Dobre, kašľam na teba. Poď si tam, nech to zašeru zombici. A povedzte mi, že som týmto tu ohradený a relognem sa a vytvorím sa nový svet. Kone! Kone, ja vás milujem. Viete o tom? Je také krásne byť doma. Toto sa môžeme vypnúť týmto pádom. No. A našli sme niečo, kde by sme teoreticky mohli bývať a teoreticky aj nemohli. A strašne sa to podobá na svet, ktorý už jeden mám. To je krásne. Strašne sa to podobá a to na tam, kde... To na tam, kde by mala byť aj dedina. Dedina. A... Takže druhá strana. Naozaj... Fakt. Super. Takže v rýchlosti. Takže v rýchlosti. A ak to takto nepôjde, ja ešte toto som chcel. A ľahnúť. Ešte nemôžem spať, ešte nie, no? No tak, spať. Chcem spať. Čo si tu ešte môžem vykraftiť? Spať. Jo. A sme zachránení od prvej noci. Čo ma neskutočne teší. To je ráno. Neskutočne ma teší, že sme zachránení od noci. Pretože noci sú mojim úhlavným nepriateľom. Tu si môžem takto a ideme. No, tam idem. Milujem Extreme Hills, pretože mám všetko pod ohľadom, keď som na nich. Takže ideme tam. Uhlie, no vidíme uhlie, že k tomu sa aj nestavím. Zvukové efekty. Bielý piesok, ináč volaný I. A ja som ako postihnutý, ak sa môžem dostať hore. Dobre, takže z Extreme Hills. Ja len tamto Extreme Hills. A to by sa teoreticky dalo bývať, lenže... To je malé. To je malé, ja sa zvuknem, ale toto tu berem. A kropec som si samozrejme vytvoril. Takže urobíme rýchlu opravu. Tak. Bude sa ťažiť, bude úspech. To ide tak pomaly. Nemôžem sa trafiť do džúry. Ktoré som práve vycežil. Jo, dobre. Tie lagy sú neuveriteľné. No a uhlička sa nám zíde. To všetci vieme. No. Každá vec z tohto krompáča je dôležitá, tak nesmiem ťažiť blbosti. Ty brďo, tie laky sú nemožné.
vyťažili. Tu je ďalšie, ale týmto sa zase otáľať celý diel nechci. Ideme tam. Už tu je dačo nové prasiatka, tie sa zabijú na 2 šuplíky ďalšie. Prasiatka sa zabijú na 2 šuplíky, to sa zíde. Tam sa vyhľadol. Tak sa pekne na mňa pozeráš. Už nie. Už si sa dopozerala. A to ďalšie. Tam to vyzerá dobré. Normálne si to musím pozrieť. Je to jeskyňa, alebo len nejaká taká časť, lebo ako to bola len nejaká taká časť. To by bolo ale aj hej. To je na dom. Neviem, že čo milujete domy v stave, ale mám celkom rád. A to musíme ísť do toho miesta, tým pádom získať stone, že ho trošku podizajnujeme. Ale to budeme robiť v ďalšom dieli, kašlem na to. Teraz jednoznačne sa dostanú. To je ten krafták, posteľ. Ježiš. Keď som... Dobre, na teba nemám, kámo. Au, nechaj ma. On tam 30 sekúnd dozadu nebol. Zákon. On tam nebol. Dobre moby. A práve mi sme nemobil. Ja som tu nechal krafťák. By sa nemalo robiť. Ne. Myslím, že som to nejako takže nemám ani povedať, koľko nahrávame, ale myslím, že za chvíľku bude treba končiť. Nechcem mať veľmi dlhé diely a tento mikron toho bol veľmi nudný, pretože len dá sa povedať, že v podstate len by som tu ťažil, lebo potrebujem ten stone, lebo v preklade sugar. Tam ešte budem musieť aj vypaliť, ale to má všetko čas. Takže všetko do pohody. No, koľko ho tu máme? Ti brďa ten hľady ďalej nie... Ja utrafil ma do čela, on ma netrafil do čela. No, na mozgu, preto som asi taký oný. Ja ten hľad ide veľmi rýchlo dolu. Skúsim surové bravčové. Ale zase musím povedať, že aj ťažím, no tak... To zase nemalo robiť problém. Joj. To je málo. No. Takže tam v tej diere sa usídlíme. Za kamerou vyvráždím skeletona. Ešte zoberám toto uhlie. No, tu je ho viacej, super. A prepadnem sa do jaskyne. Dobre. Veľká úľava. Prepadol. Tam sa tak neprekopal. A vôbec tu nepočujem žiadne príšery, čo sa mi ale vôbec nepáči. Pretože príšera rovná sa jaskyňa. Tu máte počítanie Adama. Tu máte adamovské počítanie, že chlípanie zombíka rovná sa nejaký lomček a onačovanie skeletóna rovná sa... Som trápny. A onačovanie skeletóna toto...
sa rovná neznám čomu. Takže jednoducho treba nájsť jaskyňu, pretože v jaskyňke sa môžu nájsť aj zaujímavejšie veci, ako Limestone, ktorý nachádzam tu na. A keď už sme pri stone, no tak budem mať aj stonový krampáč. No. Takže tak či onak, ďakujem vám za zhliadnutie, dúfam, že sa diel páčil. Ak nie, no tak si môžete naonačiť. Ak áno, no tak rozhodne dajte like. Čo sa tohto týka, no tak tam budeme bývať a ja!